Tvoje vnútro si ty. Preto sme vytvorili zrkadlá, ktoré podčiarkujú charakter priestoru. Minimalistický dizajn, osvetlenie ako z katalógu a dokonalá sklenená plocha. Začni deň so zrkadlom, ktoré rozumie tvojmu rytmu. Jasné svetlo ráno a útulná atmosféra večer. Nastaviteľná farba svetla a protirostná fólia sú viac než len pohodlie. Je to nový štandard. Ovládanie ďalkovým ovládačom alebo cez aplikáciu? Zapnite svetla jedným kliknutím. Zmeňte farby, nastavte scény a synchronizujte s hudbou. Garantujeme, že u nás nájdeš ideálne zrkadlo do svojho interiéru